Slovenskí sklárniach v Bratislave majú Vianoce po celý rok. 50 pracovníčok vo výrobni vianočných ozdôb spracováva ľahkotaviteľné trubicové sklo, ktoré sa v ich rukách mení na krehkú krásu rozmanitých tvarov. Najprv dostáva výrobok základný tvar. Potom prechádza ďalšími operáciami a napokon pod zručným štetcom nadobudne svoj definitívny vzhľad. Výrobňa vianočných ozdôb slovenských sklární zásobuje nielen domáci trh. Svoje výrobky vyváža do 10 štátov. Z ročného objemu výroby, ktorý predstavuje zhruba 2 milióny korún, exportujú 60 až 65% výrobkov. Ženy zamestnané v závode si svedomite plnia všetky svoje úlohy. Vo výrobe vianočných ozdôb vyrobili doteraz na tláne výrobky za 226 tisíc korún. Pomáha im socialistická súťaž. Ako sme sa dozvedeli, všetky ženy sú členkami brigád socialistickej práce. Všetky si dali hodnotné záväzky plniť a prekračovať výkonové normy, dodržiavať kvalitu výrobkov a zásadne nepokračovať v práci na chybnom výrobku. Preto kvalita má v závode už svoju tradíciu. Reklamácie zatiaľ nepoznajú. Ak teda budete zdobiť váš vianočný stromček niektorými z výrobkov bratislavských sklární, spomeňte si aj na vzorné pracovníčky tohto závodu.